Koľko mi dáte, aby som vám vydal Ježiša? Tu máš 30 strieborných a chceme, aby si nám povedal, kto je ten Mesiáš. Učiteľ, kde ti máme pripraviť večeru? Choďte do mesta a do domu, do ktorého pôjdete, povedzte pánovi tomuto domu. Učiteľ odkazuje, že mu máme pripraviť veľkonočnú večeru. Učeníci šli a prestreli okolo sieť, aby tam mohli s Ježišom prežiť poslednú večeru. Ježiš im pri večeri povedal: Jeden z vás ma zradí. Páne, som to azda ja. Ten, s ktorým som si namáčal chlieb, ste ma zradí. Syn človeka musí trpieť, ale beda tomu, kto zrádza syna človeka. Lepšie by mu bolo, keby sa nebol narodil. Pane, a za nie ja, urobil som všetko pre teba. Opustil som svojich priateľov, len aby som ťa nasledoval. Judáš, prečo ma nemiluješ? Prečo zrádzaš lásku? Prečo ma chceš zapredať? Ježiš sa otvoril chlieb, pozdvihol ho k nebu a povedal: Vezmite a jedzte. Toto je moje telo. Vezmite a píte. Toto je moja krv novej zmluvy, ktorá sa vylieva za všetkých na odpustenie hriechov. Vravím vám, odteraz už nebudem piť z tohoto plodu viniča až do dňa, keď ho budem piť s vami, spolu úplne inak, v kráľovstve môjho Otca. Tejto noci ma všetci opustíte, tak ako predpovedá písmo. Budete bez pastiera a ovce sa rozprúti. Ale po svojom skriesení vás predídem do Galilei a tam sa spolu stretneme. Pane, aj keby som mal zomrieť, nikdy ťa neopustím. Peter, pamätaj na tieto slova. Ešte túto noc, skôr ako koho za Pírika, 3 razy ma zaprieš. Pane, aj keby som mal zomrieť, nikdy ťa nezapriem. Moja duša je smutná. Prežívam smrteľnú úzkosť. Zostaňte tu a bdejte so mnou. Otče môj,